Zdravím všetkých milovníkov dobrého jedla. Hľadáte zdravé a rýchle jedlo, ktoré viete pripraviť za pár minút? Ázijské stir fry je ideálnou voľbou. Pripravíme si ho zo zeleniny, s chrumkavým kuracím mäsom a s lahodnou omáčkou. Tak poďme variť. Pripravte si aj vy rýchle a zdravé jedlo s kvalitnými produktmi od CBA.